prototyp. Wow. Tu už parkujeme my, domov na kolesách. Vy ste Slováci, lebo počul, že rozprávame my, že hej, to je najkultúrnejší národ. Ale je možnosť vlastne sa ísť prejsť po tých hradbách. Cez Happy Hour môžete zadarmo slintať. Priatelia, vítame vás pri sledovaní ďalšieho našeho karavanistického videa. Ahojte všetci, vítajte a poďme spolu cestovať. Dnes... My sa akurát nachádzame v Dubrovniku, prišli sme do Chorvátska konečne a zaparkovali sme v kempe, ktorý sa volá Camping pod Maslinom, tuším, ale to vám ukážeme úplne na konci videa. Dnes vám ukážeme aj Dubrovnik, pretože my sme tu úplne prvýkrát v živote a veľmi sme sa na to tešili, takže to prejdeme a vám to ukážeme, ale môžeme vám zatiaľ povedať nejakých pár faktov o Dubrovniku, ako napríklad, že Dubrovnik je považovaný za najkrajšie mesto Chorvátska. Dokonca, čo som čítala, tak je to strašne navštevované mesto a nie iba obyčajnými ľuďmi alebo klasickými turistami, ale dokonca milionármi. Áno, takisto je to označované ako perla Jadranu a ako si ty povedala, tak vlastne bolo navštevené fakt známymi osobnosťami. Ja som iba si pár zapamätal, ako napríklad Bill Clinton, Bill Gates, Tom Cruise, presne tak, teraz aj my. Teraz domov na kolesách, proste, Katka Robert. Takže ďalšie celebrity. Takže náhodou nás ešte neodberáte, tak nezabudnite nám hodiť odber, lebo už teraz, keď sme v Dubrovniku, už sme aj my, známe osobnosti. Pripísali sme sa na tento zoznam. Čo je ďalší zaujímavý fakt, je, že je to tretie najromantickejšie mesto na svete. A dokonca predbehlo v tej romantickej nálade Paríž a ešte aj Benátky, čo sú podľa mňa akože topky. To je mega. Takže no, tešíme sa. Presne tak, super. No a ešte také dva zaujímavé detaily, že vlastne môžeme tu vidieť rôzne starodávne úzke uličky alebo hradby staré vyše 1000 rokov a už dosť bolo kecania a poďme začať to objavovať. Jedna vec, ktorá mi ešte napadla je, že čo sa týka toho kempu, kde teda sme ubytovaní, kemping pod Maslinom, tak ja vám ukážem potom na konci videa, ale hneď na začiatku by som spomenul, že ako sme sa vlastne dostali, pretože ten kemp sa nachádza nejakých 12 km alebo 15 km od Dubrovniku, ale je to, podľa mňa, je to presne taký kemp, ktorý slúži len na to, že prijete tam a idete do Dubrovniku. Záchytný kemp. Záchytný kemp, presne. Podobne ako bol kemping Barcelona pri Barcelone, môžete si potom pozrieť na našom kanáli, robil som k tomu videjko, tak tento kemp mi príde presne takýto typ. Hej. No a vlastne tam niekoľkokrát za deň ide autobus, 12.35 tuším, stojí 2.50 a ten nás odviezol vlastne do Dubrovniku. Po tom peknom moste. Po krásnom moste a od miesta, kde sme vystúpili, sme asi do 15 minút úplne pomaličkým tempom dole kopcom dokráčali vlastne sem. A tu sa nachádzame v starom meste a tu začínajú také tie hradby, vlastne to staré mesto, tá ktoré je obklopené tými hradbami, takže tam sa ideme pozrieť. No. Mm-hmm. Tak tým aj za chvíľučku začneme vlastne tento vlog. Kráčačku. Dneska to bude samé kráčanie, takže sme si preto na začiatok išli dať kávu, že aby sme vládali. Aj tú kameru nosiť, aj to všetko, viete. Dnes ste s nami. Lebo nosiť takmer 2000 subscriberov, to není len tak so sebou. Ešte nie je 2000, ešte nie je nejaký 50 chyba. Keď bude toto video vonku, tak to už bude. To už bude 2000. Hej. Ale už pôjdeme na 3000, takže hoďte tam ten subscribe, budeme veľmi radi. Nič vlastne nestojí a nás to veľmi poteší. Aktuálne sa nachádzame pred vstupom do toho starého mesta a na to, že je 12. jún, tak vôbec tu ako nie je malo ľudí. Je to tu veľmi naplnené. Zase sme tu zase opravujú. To presne ako v tej Valencii, keď sme boli. No. Práve sme vstúpili do starého mesta. Tuto ide hento Tourist Center napísané, tak tam je Hard Rock Cafe. A zistili sme, že vlastne dovnútra sa dá dostať úplne pohode, nič sa neplatí. Ale je možnosť vlastne sa ísť prejsť po tých hradbách a po tom opevnení a to stojí 35 eur na osobu. Tak. Možno pôjdeme, uvidíme. Ešte si to necháme prejsť hlavou a teraz sa prejdeme tuto po mestečku. Tuto sa ľudia z nejakého dôvodu umývajú. Možno to je ako nejaké stredoveké kúpelky. Kúpelky. Alebo je tam možno dobrý pramen s dobrou liečivou vodou. Môže byť.
Hard Rock Cafe sa nachádza hneď pri vstupe. Tu už je vidieť ľudí, ako kráčajú po tom opevnení. Nádherná ulička, do ktorej sme teraz zahli. Už začínam pomaličky chápať, že prečo je toto to tretie najromantickejšie mesto na svete. Krásne. Tak Katka tu objavila takýto obchod, v ktorom ja si nič nekúpim, lebo ja mám teraz takú svoju mini dietu. Takže bohužiaľ sa tu môžem len obzerať. Si spomínala, že zle vidíš, Zlatko. Takéto oči by sa ti nehodili. Ako náhradné možno na Halloween. Ale toto by som chcela mať radšej doma. No, čo myslíte? Čo je, to? Čo je toto? Akože krásne to je. Je to krásne, fakt. No, musíme ho ťaľo vysť, lebo sa nehovorí. Bola som tam iba pár sekúnd a hneď mi sa zvýšil glykemický index. Aj cukor v krvi, len z pozerania. Ideme pozrieť do obchodu Game of Thrones. V Dubrovniku sa natáčali Hry o tróny, Game of Thrones a aj Star Wars, takže preto sú tu tieto oficiálne obchodíky. Môžete sa tu aj odfotiť, keď urobíte nákup. Ja mám pre informáciu tento pohár. Stojí 78 eur. A tento asi na pivo stojí tiež 78 eur. Tento stojí 18. V tejto uličke sa nachádza pizzeria. 13,50, 15, 15, 16, 50, 18, 50. Mesto milionárov. Sami vidí, sami vidí. Ale je tu happy hour od 3. do 18.30. Na pivo je asi 35% zľava, na pizzu 10, no. Cez happy hour môžete zadarmo slintať. Celú hodinu. No dobre, možno vy nie, ale my áno. Si ako 20 eur za pizzu nedám. To je trochu moc. No neuveríte, čo sa nám práve stalo. Len tak si tu nabehnem do obchodíku. Na prvý pohľad hovorím, normálny obchod, ideme tam pozrieť. A v tom o chvíľku nám začne chalan za pokladňou hovoriť, že vy ste Slováci, lebo počul, že rozprávame. Že hej, to je najkultúrnejší národ, nikdy v živote nemal zlú skúsenosť, len rád myslím povedal, že sa mu niečo zle so Slovákmi stalo, ale že to bolo za 20 rokov, čo proste robí s ľuďmi, že sme podľa neho najkultúrnejší národ. Tak to chce palec hore, to chce palec hore. Kľudne napíšte na to svoj názor do komentárov. Ale slušne vás poprosím, slušne a hlavne kultúrne. Môžu tu mať Christmas shop. Pozri, už iba 196 dní do Vianoc. No tak to ideme nakupovať darčeky. Dneska máš meniny, mimochodom. Aj ty. Áno, dneska mám meniny Zlatko. Teraz sme objavili takýto market, kde predávajú rôzne. Rôzne vecičky, ideme popozerať čo všetko, ale vidím, aha, krásne čerstvé ovocie, rôzne medy, aha, olivové oleje. Takže ideme popozerať, sú tu veľmi rôzne vône, takže nám tečú slinky. Dáme si za jeden. Dáme si vodičku. Spravili sme si aj takéto toasty. Kúpili sme ešte raz šunku, syr. A urobili sme si takto na cestu, lebo ako vedeli sme, že toto bude asi trošku predražené. A my sa akože radi najeme v reštaurácii, ale neradi dávame, čo viem, dvakrát toľko peňazí, ako by to normálne malo stať. Takže možno si dáme niekde nejaký obed, ale zase trošku sme sa vybavili. Spravili sme si takúto desiatu. Ja to mám rada, pretože vždy viem, čo jem. A ďalšia vec, že človek nechá, čo viem, 30-50 eur za nejaký obed, takéto drahšej. A potom ho len vytlačíš. Nie, ale mňa niekedy nemám zaručené, že mi bude chutiť. A to sa mi už viackrát stalo, že za niečo som dala strašne veľa peňazí a vlastne som to zjedla iba kvôli tomu, že som mala výčitky svedomia, že by sa to malo proste zahodiť, alebo že mi to nechutí. Tuto odporúčam potom si pozrieť, keď tak do Google Maps recenzie na reštaurácie, lebo veľa týchto reštaurácií, ktoré sú v týchto turistických oblastiach, vyzerá pekne na prvý pohľad, ale oni proste vedia, že sem chodia každý deň noví turisti, tak proste keď sa niekde prídete nájsť a máte zlú skúsenosť, tak im na tom asi až tak nezáleží, lebo vedia, že na druhý deň znova budú mať plnú reštiku. Príde ďalší nával ľudí, tak si fakt, aj to predražené, takže my sa, ako hovorím, radi sa najeme, ale zase trošku rozmýšľame ekonomicky a nebudeme tu vyhazovať proste kopec peňazí za to, aby sme tu jedli. Tak, nie sme takí bohatí, aby sme platili za nie vždy dobré veci. Asi tak, asi tak. Akurát sme sa bavili o to, či pôjdeme aj na to opevnenie. Tak na to opevnenie už asi nepôjdeme, lebo je to fakt krásny zážitok a takto si to prejsť vnútri, v tom starom meste. A už začalo pripekať, je dosť teplo. Už sa blíži v podstate 12. hodina.
a celé je to na priamom slnku. Takže to som dokonca aj čítal, že sa doporučuje v tých teplých dňoch vyraziť hneď ráno na to opevnenie, aby ešte tak na vás nepieklo. Ako ja by som... Áno, pozri tu dom. Dobre, ty chceš tomu niečo povedať? Áno, bol si tam aj ty? Ja by som tam aj išla, ale keď vidím tie davy ľudí, tak viem, že to nebude len tak, že rýchlo si tu vie človek prebehnúť, že sa budete tam motať, krútiť a na to nemám určite dneska veľmi akože chuť. Presne tak. Takže prebehneme si staré mesto a to nám úplne stačí, ako budeme spokojní s tým. Všimli sme si, zatiaľ najlacnejšia voda politrová stála 2,50. To bolo úplne také najlacnejšie, čo sme zatiaľ videli. To neznamená, že niekde nie je vlastnejšie, ale každopádne si nekupujte, radšej zoberte prázdnu fľašu. A to si ju potom môžete doplniť. Myslím, že je to možné kdekoľvek v Chorvátsku, pretože tieto balkánske krajiny sú známe práve týmito studničkami alebo teda možnosťou doplniť si vodu. Takže myslíte na to? Pitný režim je dôležitý. Presne tak. To krásne je to tu, že? Je, nádherné. Asi chápem, prečo je toto tretie najromantickejšie. A teraz ma zaujíma, ktoré je prvé a druhé. Podarilo sa nám to vyšlapať hore. A je tu... Čo to je, nejaký kostolík toto? Kostolík. Zvonia. Tam píšu niečo, že to je nejaké gymnázia, neviem to prečítať. Aha. Taká stará škola. Môže byť. No, odtiaľ to sme vlastne prišli. Páči sa mi, že mám pocit, že tu veľmi nie je akože zasahované tou modernou dobou. Aha, napríklad toto, že to tu nie je vydlaždené. No jasne. Že to nechali také, ako to je. Akože verím tomu, že aj v tom stredoveku to mohli mať vydlaždené, vieš? Ale čas to už nechal rozpadnúť a oni to nechali rozpadnuté. Je to veľmi pekné. Páči sa mi to. Práve som našla náhrdelníky, ktoré som v Grécku v Paralii kúpila za 2 eurá. Tak tu ich konkrétne presne tie isté majú za 20. Tuto môžete vidieť, ako ľudia behajú hore po tom opevnení dookola celého starého mesta. Je to každopádne sila pozerať sa na tie hradby, na to opevnenie a vedieť, že to má fakt vyše 1000 rokov. A že je to také zachovalé. No a pritom je zvláštne pozerať sa na to, že niekto teraz s našimi technológiami postaví dom, nejaký múr a za pár rokov to padne. Rozpadne sa to, zničí sa to, splesní vietu, lebo to začne praskať, posúvať sa. Na to udivuje. To je pravda. Aj cesty. To je pravda. Máme zachované cesty, ktoré sú ešte pomaly z čias nejakej gréckej tejto ríše alebo rímskej ríše. A máme cesty, ktoré stávame dnes a od roka do roka sa stále opravujú. No možno bude niečo mať spoločné s tým, že toto je z kameňa a tak ďalej. No, videl som taký obrázok, že cesta, ktorú postavili Rímania pred 1500-2000 rokmi, ona bola zachovala. A potom som videl cestu, ktorú sme postavili my, ja neviem, pred 10 rokmi. No, a rozpadnú. No. Takže tak. No, ale zase, tie Chorváti, oni... Počkaj, poď na kraj, prejdem. Tie Chorváti, oni dosť veľa stávajú, ako aj domy s kameňou, takže verím tomu, že proste to môže mať lepšiu výdrž ako to naše. Dobre. Ona je vidieť, že aj tá hradba je už trošku porobená, že tam bol ľudský zásah, aby to vydržalo. Ale to vôbec nevadí a hlavne to nie je až také zjavné. Asi sa tu aj veľmi ľahko človek stratí. To je všetko rovnaké. Ale krásne. Poďme sa pozrieť sem. Čo si to objavila za dvere? Čo to tu je? Wow! Piscina. Aha. Ty pána, a to ti urobíme takto ako pláž? Perfektné. A kauličke v živote by som tam nešla, lebo nie. Tam proste nič není napísané. Wow. V stredoveku asi ani tabule nemali, vieš, že plája alebo niečo. Ale bolo podozrivé, že z tam vychádzajú ľudia. No poďme to pozrieť. Tak takto to tu vyzerá. Trošku mi to pripomína Tenerife, tam bolo veľa takýchto miest. Ale vyzerá to zaujímavé, nie? A ideme naspäť. Cez tieto malé dvere.
Dovidenia. Bolo to tu pekné, majte sa. No, chápete? Videli by ste to, tu sú nejaké takéto mini dvere neoznačené. Aký kostol mral, však to je a Dubrovačka katedrála asi. Dubrovačka, to znie ako Dronovačka. No Dronovačka, no to je teda nebude. Táto katedrála je veľmi pekná, pretože má nádherný bielostrieborný oltár. Ten sa mi veľmi páči, taký som už dávno nevidela. Ďalej po obidvoch stranách sa nachádzajú 4 bočné oltáre, aj zľava, aj zprava, každý je robený v inom štýlu, veľmi nápadité a pekne je tam doplnený ten ich proste kameň alebo mramor. A perfektné je, ako urobili krížovú cestu. Tie obrázky sú normálne kombinované s kameňom, nádherné. Práve sme našli prístav. Z hradieb až k moru. V tomto prístavu sa poriadajú rôzne výlety loďami. Tuto boli dievčatá, predávali rôzne tripy. Takže aj takáto možnosť sa tu dá využiť. Ty čo, tu je ľudí. Víte čo, ja som aj šoku z toho, ja som to vôbec nečakala, ale tu normálne tie autobusy zvážali davy turistov. A to ešte není hlavná sezóna. My, čo sme strávili teraz pár mesiacov, viac menej sami, občas sme sa z nich nepovyprávali. No. Čak po tomto zážitku budeme týždeň v kuse spať. Ja budem mať traumu. Našla som vecka, takže bežím. Utekaj, utekaj. Úplne skryté vecka. Celý čas sme oni vecka nevideli. A teraz úplná náhoda. Sú to spoplatnené vecka 1 euro chcú za toaletu. Veľmi veľa ľudí je tu v rámci sprievodu. Hej, že je tam proste nejaký vodca, ktorý im rozpráva do sluchátok a môže to byť veľmi, veľmi zaujímavé, že človek teda to aj behá a reálne proste mu niekto hovorí o jednotlivých tých vecičkách, ktoré sú tu. Ja vám chcem povedať skúsenosť s veckami. Sú super, dá sa platiť kartou alebo mincami a stojí to 1 euro. Vnútri v kabinke máte všetko, umývadielko, všetko, takže veľmi ľadová voda, takže príjemné osvieženie. A kabičku k tomu nedávajú? Nie. Našli sme tu takýto parádny vyklenok, nie len my, ale aj tuto oproti, kde je úplne super chladok. Je tu chladno, ja som sa osviežila teraz s tou studenou vodou a pofukuje, tak mi je jak v klimatizácii. Asi tak, tak sa tu skladíme a za chvíľku pokračujeme. Vyzerá ako ďalšia krásna ulica, ale keď vidím tie schody, tak vôbec sa mi tam nechce. Nie, nie. A ukázal si im tie krásne hodiny aj s kalendárom? Či to není kalendár? Neviem, ale ukazujem im to. Dobre, díky. Šmíka sa? Pokiaľ ste nadšencami Game of Thrones, teda Hry o tróny v preklade, tak môžete si normálne zaplatiť sprievodcu, ktorý vás vozí alebo vodí po Dubrovníku na miesta, kde bolo natáčané rôzne konkrétne scény. A tuto na bokoch sa nachádzajú aj popisky, kde jednotlivé tie scény môžete nájsť. My sme už na odchode, ale ešte sa chcem ísť pozrieť, čo je toto tu dole. To vyzerá ako nejaké záhradky. Ideme to pozrieť? No jasné, poďme. Policajt už žiadi premávku. To bude dôkaz toho, že fakt je tu veľa ľudí. Aj na to, že je len necelá polka júna. Dobrý deň. Neskoro som z tých schodov zletel.
Ešte, že má stabilizáciu na kamere, no, tak nepadol. Bolo by to asi aj na kamere stabilizované, že keby je takto trasiete, tak vlastne vy to nevidíte, že to trasie. Ale tá stabilizácia na kamere ťa zachránila, vieš? Lebo keby ju nemáš zapnutú, tak padneš. Áno, ale ona ti dala stabilizáciu. No, každopádne, sme už tu. Hej, tak ideme to tu obzrieť, že čo to tu je, ako to tu vyzerá. Myslím si, že sa tadiaľto dostaneme akoby na pláž. Že to sme videli zhora, keď sme sem prichádzali. Tak bolo vidieť, že tu sa dole kúpu ľudia. Nádherné. Fakt nádhera. Tu hore sú kaviarničky, reštaurácie. A tuto sa kúpu ľudia. To je bomba. Veľmi pekné. A keď sme sem prišli, tu boli koľko? Traja ľudia na tejto pláži, že? Mm-hmm. A pozri, koľko je tu teraz. To je toto plné. Bolo to tu pekné. Veľmi pekné. Fakt som z toho nadšená. Podobne, podobne. Najvyšší čas. Posunúť sa letiaľ tu zase o kus dál. Tak asi ideme odtiaľto preč? Asi máme už aj dosť, počúvajte. Je tu fakt teplo, dolepení sme ako žuvačky. Ľudí je tu, no mráky. Ja neviem, zadarmo tu dačo dávajú, alebo čo? Tak zadarmo to tu určite nie. No to teda nie. No. Nie, však ale mali sme napísaných týchto pár vecí, čo sme chceli vidieť. A to sme v podstate aj videli, akorát Maritime Museum sme nevideli, ale to nevadí. A tým pádom asi ideme smerom na autobus. Do sprchy. Do kempu, ja idem ešte pracovať a budeme sa potom posúvať ďalej, takže ešte vám ukážeme kemp v tomto videu. Ale keby máme takto zhodnotiť na záver, alebo na záver tohoto času v Dubrovniku, vlastne návštevu tohto mesta, tak čo, ako by ste to zhodnotila? Dubrovnik je veľmi pekný, podľa mňa spĺňa to, čo sa píše na internetách kade-tade, že je to fakt pekné mesto, má to hlbokú históriu a už len tie davy tých ľudí to potvrdzujú, že je tu čo pozerať, je tu čo robiť. Určite aj na niekoľko dní, nielen na takúto rýchlu prechádzku, ako sme si tu dali my, ale má to svoje čaro, takže choďte, keď môžete. Potvrdzujem, za mňa takisto. My sme sa úspešne dopravili naspäť do kempu. Nebolo to úplne jednoduché, lebo autobus si povedal, že bude meškať nejakých 25 minút, tak sme nevedeli, či príde alebo nepríde. Nakoniec prišiel, našťastie. Presne tak, a nakoniec sme tu a plán je teraz taký, že dali sme si kávičku, dali sme si nejakú vodu, ja si pôjdem zabehať. Ja pôjdem poupratovať. Poupratovať, no. Storička vám musím porobiť. Na Instagram, takže nezabudnite si načeknúť na Instagrame, ak ste ešte neurobili, lebo tam je každodenný obsah. Tu máte videá s trošku zoneskorením, lebo nemôžeme ich zase vydávať každé dva, tri dní, ako ich točíme. Ale na Instagrame nájdete real time, proste reálny čas. Áno, aktuálnu polohu, kde sa nachádzame. Áno. Tak ešte vám teda povedal, že ešte vám ukážem tento kemp, kde sa nachádzame, tak to vám teraz ukážem, ale skôr ako to správim, takže som to tu trošku zdronoval, tak si pozrite. Dajte vedieť, ako sa vám páčila dronovačka. A ja teraz už sa blížim vlastne na začiatok, na vstup do toho kempu a ukážem vám to, ako to tu vyzerá. Čiže teraz som sa dostal na hlavnú cestu. Toto je cesta smerom do Dubrovníku. Tu sa nachádza autobusová zastávka. Z tejto autobusovej zastávky chodia autobusy zhruba každú pol hodinu až hodinu vlastne do Dubrovníku. S tým, že 2.50 stojí cesta tam. A potom 2.50 stojí cesta naspäť. Takisto zhruba každú pol hodinku až hodinku chodia potom autobusy z Dubrovníku. Takže toto sme absolvovali dneska. A až na to meškanie z Dubrovníku sem, čo sa dalo čakať, lebo bola asi veľká premávka, tak to bolo úplne super, perfektné. Tuto už je tabuľa na kemp pod Maslinom. Takto sa tam vchádza.
Tento kemp stojí 21 eur na noc cez AxiCartu. Je to vlastne jeden kemper alebo obytka a dvaja ľudia. A platí to, myslím, do konca júna, alebo tak, a potom možno niekedy od septembra. A tu sa už vlastne prichádza do kempu takto rovno, keď idete, ako je toto auto, tak tam tým smerom rovno sa ide na pláž, na takú malinkú, a tuto doprava sa už vchádza do kempu. Tu sa nachádza recepcia, kde vám všetko zajednajú. Potom, keď sme to už mali zajednané, tak prišiel chalanisko na kolbežke, zobral nás do kempu. A tam sme to niekde odparkovali z úplnej polovici a poukazovali nejaké miesta. Mali rôzne možnosti, keď sme sem prišli my. Je tu veľa možností parkovania v tieni. Majú to tu naozaj veľmi dobre poriešené. My keď sme prišli, tak zrovna bolo trošku menej miest, tak sme parkovali v normálne akoby na slnku, ale iba tak z polovice. Máme tam jeden strom alebo také niečo, čo nám robí tieň, takže super. Ten strom alebo také niečo som myslel olivovník, len mi to rýchlo nenapadlo to slovo. No, takže sú miesta rôzne, doprava, rovno, doľava, ale v zásade je to malinký kemp a naozaj pravdepodobne väčšina ľudí chodí sem, pokiaľ chce navštíviť Dubrovník. V Dubrovníku som našiel ešte jeden kemp, ale ten bol, ja neviem, či 2,5-krát tak drahý, ako je tento. A tuto je super, je to maličké miesto, sú tu všetky služby a na cestu vlastne do toho Dubrovníku nám to príde ako úplne super nápad. Tuto sa nachádza servisné miesto, takže je tu výlevka na šedú vodu, dá sa tu napúšťať voda, tá voda sa dá napúšťať na rôznych miestach, nemá sa sem vypúšťať chemický záchod a takisto sú tu odpady triedené. No, tuto sa potom umývajú riady, môžem vám ešte ukázať aj pánske kúpeľky, ktoré vyzerajú takto. Povedal by som, že pomerne pekné. Je super, že to majú robené takto, dá sa tam dať uterák a veci, ktoré si potom nezamokríte, keď sa budete sprchovať. Tak toto vyzerá, keď si budete chcieť robiť nejakú hygienu pánsku. No a tu sú ešte potom pánske toalety. Je tu samozrejme aj pranie, že to sme našli tuto. Chemické WC sa nachádza tuto dole. A je tu vlastne viacej možností. Toto bola iba jedna budova. A ešte je tu druhá. A to sú ďalšie vecká, pánske, dámske. Tuto vidím sušičku. Tam budú nejaké chladničky. OK, no tak v tejto časti som vlastne ešte ani nejak extra nebol. Tuto vidím tabulu, že chemické WC. Takže to sa bude robiť tu. No, super. Je tam aj voda na vyčistenie. A to je všetko. Priatelia, úplne takýto malý kempík. Tu sú ešte nejaké ďalšie miesta. Podľa možností by sa mohla dať urobiť aj rezervácia, lebo spomínali mi, že tu mali nejaké rezervácie. Ja som im písal e-mail, aby nám urobili rezerváciu. Tak to akože nebrali. Iba napísali, že ak príjeme do druhej, nebude vôbec žiadny problém nájsť miesta. Ale keď sme sem prišli, tak hovorili, že niektoré miesta majú rezervované. Žiadny obchod tu nie je v tomto kempe, ale keď vlastne vidíte na hlavnú ulicu, tak kúsok možno nejakých 3 až 5 minút sa nachádzal malý obchod, kde si môžete kúpiť nejaké potraviny a menšie občerstvenie. Tu už parkujeme my, domov na kolesách. Takýmto spôsobom markizu sme ani nevyberali, pretože západ je vlastne tam, čiže z tejto strany svieti slnko a máme tu tento veľký olivovník, ktorý nám tu robí takýto perfektný tieň. Tak ak by vás napadlo niečo, čo by vás zaujímalo ohľadom tohto kempu alebo z Dubrovníku, z našej skúsenosti, tak dajte vedieť. My to video tuto pomaličky takto ukončíme. Dajte vedieť, ako sa vám to páčilo. A či ešte také zlatko? Nič, ja si myslím, že ty si už úplne všetko povedal. Mne nezostali už ani slova. Však ty nevieš, čo som povedal, lebo si nebola so mnou, keď som to točil. Ale určite si povedal všetko, čo bolo treba. Neviem. No, tak sa majte krásne. Opatrujte sa a čauko. Ďakujeme za sledovanie. Ahojte.